Tak zdravím všetkých, ja ďakujem za pozvanie. Som tu dnes, aby som porozprával niečo o tom, ako v Infináriu robíme real-time spracovanie veľkého kvanta eventov. A ja som tu prišiel preto, aby Infinario, alebo aby developeri, ktorí v Infináriu pracujú, boli otvorení voči všetkému ostatnému. Tu v Bratislave nie je veľa analytických firiem, aby sme sa mohli uzatvoriť do seba a neukazovať, čo máme na pozadí. A ja mám veľmi rád diskusiu, čiže keď mi poradíte, ako to robiť lepšie, aké skúsenosti s takýmito vecami máte vy, kto vôbec sa niečomu podobnému venuje, a takýto networking je pre mňa tá najcennejšia vec, ktorú si ja osobne môžem odniesť z Ruby Slovy. Aha, keď počujem Segments, tak áno, my sme rebrandovali, volali sme sa 7 Segments a dnes sme sústredení na analytiku v gaming industry pod značkou Infinario. Ale tá technológia je v zásade tá istá. A tá agenda, čo chcem dnes povedať? Chcem povedať, aké sú ciele také real-time analytiky a aké sú požiadavky na systém, ktorý budujete. Chcem vám ukázať design patterny, ktoré sme našli, že vo svete fungujú a ktoré iné firmy používajú na riešenie podobných problémov, lebo dnes celý svet ide k real-time, všetky dáta chce mať okamžite. A Lambda kappa architektúry, ukážeme, ako to funguje na Infináriu a je tam zopár otvorených otázok a možno im budete vedieť poradiť, ktorým smerom sa vybrať a ako to zlepšiť. A základná vec, ktorú Infinario robí, je, že zbierame eventy z miliónov rôznych klientov. Predstavte si, hráte mobilnú hru na svojom iPade, na mobile, alebo hráte ju na Facebooku a stále, keď sa niečo stane, príde do Infinaria jeden event. Čiže je to neustály veľký stream dát a analytici, ktorí sedia a ktorí analyzujú tú hru, chcú vedieť, čo sa deje. Veľmi typická analýza je funnel. Chcem vedieť, koľko ľudí mám práve teraz v hre, čo robia, ako prechádzajú treba tutoriál. A typická aplikácia také real-time analytiky je zobraziť tento funnel. A sú systémy, ktoré to robia nie real-time. To znamená, že dostanete funnel na včerajších dátach. A to nie je to, čo chcete. Sú systémy, teraz vyšlo Unity Analytics a veľká firma, urobíte si prvý funnel a napíše vám to. Počkajte si 4 až 6 hodín, aby sme vám zobrazili funnel. Sakra, vedia, tam nemám ešte žiadne dáta, prečo mám čakať 4 až 6 hodín? Kde je ten real-time? Potom sú systémy, ktoré nevedia spracovať veľa dát, že máte iba samplované dáta. Že dostanete funnel hneď, ale na 2%. A taký ten holy grail je vypočítať tento funnel v jednej sekunde nad ľubovoľne veľkými dátami, ale vy stále musíte myslieť na to, že tie dáta vám stále prichádzajú do toho systému. Čiže keď ho stlačíte dvakrát, ten funnel mal by sa zmeniť. Mal by tam byť aktuálne číslo. A aby to nebolo také ľahké, tak user si môže ten funnel zmeniť. Môže pridať ďalšie kroky, môže ho filtrovať eventy, ktoré sú v tom funneli a vy vôbec neviete, čo ten user vytvorí. Čiže nedá sa na to pripraviť, tie dáta treba vypočítať jednu sekundu potom, čo user zadá novú požiadavku. Tie požiadavky je nekonečne veľa, nedajú sa predvídať. A opla. Takto. Requirements. Ja to nechám asi takéto väčšie. Nie. A uvedomte si, keď robíte takýto systém, že nikdy neprestávajú prichádzať eventy. Ako náhle je hra online, stále posiela dáta a váš systém musí byť stále pripravený ich zbierať. Musí byť pripravený, teraz variety at speed, a musí byť pripravený real-time okamžite zobrazovať analýzy. Nie iba preddefinované reporty, nie iba preddefinované, čiže funnel, alebo proste preddefinovaná štruktúra, ale urobiť analýzu takú, ako si práve teraz váš analytik alebo používateľ zmyslí. A volume. Je tam jedna veľká požiadavka, aby sme boli schopní reprocesovať dáta. Reprocessing napríklad preto, že bude mať novú verziu funnelu, ktorá dokáže urobiť niečo navyše. A vtedy sa potrebujem vrátiť k starým dátam, tie, ktoré mi pritekli pred niekoľkými dňami, týždňami, mesiacmi alebo rokmi, a nad nimi zrátať ten nový funnel. Čiže tam tá požiadavka nielen streamovať a spracovať nové dáta, ale mať prístup
aj k starým dátam a vedieť na nich vypočítať FAMA. A len keď sa rozprávame o veľkosti, malo by to byť škálované na desiatky terabajtov, alebo rozmýšľajme nad tým, sme schopní robiť real-time analýzy nad petabajtami dát. Reliability. Nech sa deje čokoľvek, nikdy nesmiete prestať zbierať dáta. Ani jeden event, ktorý k vám prichádza, sa nesmie stratiť. A to, že máte nejakú odstavku, maintenance, pokazal sa server, alebo že inštalujete novú verziu, to nie sú výhovorky, ktoré by niekto bral. A availability? Aby tá aplikácia... My v Infinairu to máme rozdelené, že niekedy máme downtime taký, že práve teraz nevieme robiť analýzy, ale eventy stále zbierame. Čiže napíšem, za 15 minút prídete a budete môcť fungovať, ale v ideálnom stave by nič také nebolo a vždy by som k tým dátam mal mať aj prístup. A my máme nejakú architektúru, ale kým vám ju ukážem, a ukážem vám, čo vo svete funguje. Firmy ako Cloudera alebo Hortonworks na tom hubu alebo Big Data ekosystéme odprezentovali také niekoľko architektúr, z ktorých sa dá poučiť. Aha, opla. Skúsim to ešte raz. Na začiatku zdrojové systémy, že čo je vlastne ten stream, teda real-time streaming architecture, aké komponenty to má. Niekto začína zdrojmi dát. U nás v Infináriu sú to klienti, sú to tie mobilné device, ktoré majú svoje SDKčka a niečo nám posielajú. A to nemusí byť iba tento zdroj. To môže byť nejaký bulk import. Môže to byť to, že syslog, machine data, external streams, others. Opa, to robí samo. Tie dáta potrebujete niekde pozbierať. Tu hovoria, že napíšte si niečo vlastné, nejaké vlastné API na zbieranie dát, alebo použite Flume. Dajte to do nejakého messaging, do nejakej messaging platformy a veľmi odporúčajú Kafku. Potom ten stream real-time spracujte v nejakej technológii na real-time spracovanie streamov a veľmi hot sú Shamza, Storm alebo Spark. A keď sú tie dáta spracované nejakým spôsobom, tak ich uložte do nejakého persistentného storage, aby ste o ne nikdy neprišli. No a tu znovu uložite ich do takého storage, ktorý je vhodný na danú úlohu. Čiže napríklad surové dáta pošlete to HDFS. Keď to chcete vyhľadávať a indexovať, tak použijete nejaký Elasticsearch. Keď chcete nejaké ad hoc queries, tak použijete, že low latency NoSQL ako HBase. A potom máte možnosť pristupovať z vašich aplikácií, či si urobíte nejaké API, alebo nejakú webovú appku, alebo používate R-ko, Python, BI nástroje, z dvoch zdrojov. Môžete to robiť z toho persistentného storage, z diskov, alebo z toho real-time processingu, ktorý je typicky urobený v pamäti. Dva zdroje tých istých dát, podľa toho, čo vaša aplikácia práve teraz potrebuje. Toto znie logicky, dáva to zmysel a diabol je schovaný v detailoch. Je veľká otázka, aké technológie použiť, ako ten systém vytunovať a urobiť ho, aby vaša aplikácia fungovala spolahlivo. Spomeniem Kafku, lebo data collection. Začnem túto Kafkou. Neviem, kto ju poznáte, kto nie, ale Kafka, prečo všetci, alebo všetky architektúry, ktoré teraz budem ukazovať, teda obidve, používajú Kafku na vstupe. Kafka je publish, subscribe, messaging for real-time feedy. Čiže na jednej strane všetky dáta, ktoré prichádzajú, sa dostanú do Kafky a rôzne aplikácie sa môžu subscribe na tieto message, na tieto nové dáta a spracovávať si ich. Kafka funguje na vstupe a tam je otázka, že či je to pull alebo push. A vy tlačíte do Kafky a z Kafky si vyťahujete, že Kafka do vás netlačí. Čiže keď ste publisher, tak tlačíte, a keď ste subscriber, tak v Kafke to vyťahujete. To nie je samozrejmosť. Flume napríklad funguje inak, ale toto je vlastnosť Kafky. Inak Kafku vymysleli, alebo teda myslím, že prišiel z LinkedInu, kde riešili, ako urobiť dobrú architektúru. A fantastické na Kafke je, že môže retains data for configurable period of time. Kafka si ukladá dáta. Vy tam môžete terabajty, niekoľko terabajtov
ako keby nakešovať. Prídu dáta a vy si tam poviete, že OK, ja nestíham práve teraz pracovávať, tak si ich nechám v tej Kafke nakešovať, budem tam mať niekoľko dní histórie, alebo no, môžete to použiť ako storage. Ale ten storage má svoj limit, immutable messages. To immutable, to slovo. Nesmú sa tie dáta v Kafke meniť. Kafka nikdy nemení, alebo nemrší, alebo proste nespracuje, proste nič nerobí s tými dátami. Čo prišlo, to vylezie na výstup. A high throughput, low latency, to je presne to, čo chcete pre vašu real-time aplikáciu. A keď si zoberiete ten obrázok naľavo, skúsim za ňo streliť, rôzni klienti vám posielajú dáta z rôznych zdrojov, ide to do Kafky a vaše rôzne backendové databázy alebo aplikácie si tie dáta vyťahujú. A tento konzumer sa tiež môže stať producentom a jeho výstup napchať do Kafky. A proste tým pádom Kafka je vaša spernica, váš hub, kde sú všetky vaše dáta navždy. A môžete sa rozhodnúť, ako dlhú históriu si tu necháte ukladať, môžete ju skrátiť alebo predĺžiť, ako vám to vyhovuje. A nechcem zachádzať do nejakých väčších detailov. Teraz je tu Lambda, prvá architektúra. Prichádzajú dáta, povedzme, že z Kafky, a vy chcete mať čerstvé výsledky. Tak idete do Speed Layer. Speed Layer je nejaký, povedzme, že in-memory spracovanie dát, ktoré na tom streame okamžite dokáže zrátať na tých najčerstvejších dátach výsledky. Tu máte Spark, alebo tu máte Storm. Spracuje stream a real-time zobrazuje, čo sa práve teraz deje na najčerstvejších dátach. Teraz je otázka, a keď si zoberiete, že v takom, aký je limit toho speed layeru. Pokiaľ je to v pamäti, tak tie dáta sa majú vmestiť do pamäti. Koľko dát vlastne môže napchať do pamäti? Je tu nejaký limit. A potom samozrejme pristupujete k tomuto speed layeru, týmto rýchlo spracovaným dátam v real-time. Ale máte problém s kapacitou. Chcete tam mať nie iba gigabajty, ale chcete tam mať petabajty. No a kto má dnes petabajt pamäte? Takže hovoria, že doplňme speed layer o batch layer. Samo sa mi to preklikáva, ale batch layer robí to, že je to nejaký Hadoop, alebo tak to je agnostické od toho, že aký backend, ale je to databáza, ktorá ukladá v prvom rade all data. Všetky dáta, ktoré vám prídu, sa zároveň zapisujú na disk do nejakej persistentnej databázy. Keby náhodou vyhodilo poistky, tak sú tam zapísané. A nad týmito dátami robíte map reduce joby, alebo proste spracovávate nejakým spôsobom a môže to trvať pokojne hodiny, dni, to je úplne jedno, ako pomalé to je. Môže to byť pomalé. A potom, keď budete robiť query, tak skombinujete staré dáta z batch layeru, nové dáta, alebo teda tie čerstvé a real-time dáta zo speed layeru. Keď si to zoberiete, aké to super, že v batch layeri môže mať pokojne Hadoop, ktorý je schopný uložiť petabajty dát, spracovávať ich, len keďže to trvá hodiny, tak a ja chcem real-time aplikáciu, tak potrebujem ešte tento komponent, kde budem mať nové dáta. A keď som to videl prvýkrát, povedal som si, že wow, to je ono, toto by som strašne chcel mať, keby Infinario fungovalo takto. Nové dáta tu, povedzme, že za posledný mesiac, alebo za posledný týždeň, za posledný deň, a všetky staré dáta v nejakom batch layeri predpočítame, nebudú mi veľa zaberať, budú rýchlo k dispozícii. A lenže, no, táto architektúra má svoje výhody a svoje nevýhody. Môžem sa spýtať, kto používa Lambda architektúru niekde na svojich projektoch, alebo kto už o tom čítal, pre koho je to nové a kto to už pozná. Čiže kto pozná Lambda, nech dvihne tlapku. Výborné. 4 v tomto, takže je to pomerne nová vec. Alebo no, nová. Na stránke lambdaarchitecture.net píšu, že aj aké technológie sa hodia na jednotlivé komponenty, čo použiť na speed layer, čo použiť na batch layer, na serving layer. A sú to všetko technológie z toho Hadoop sveta. Ja viem, že to nevidíte, ale keď sa budete potom offline-ovo pozerať tú prezentáciu, tak napríklad na ten Fast Speed Layer, Storm, Spark Streaming, Shamza, Apache S4, to je, že Hadoop MapReduce, Spark, Hive, Peak,
fork a na serving layer. Serving layer, tá myšlenka je tá, že keď už spracujete v Hadoope tie dáta, tak to chcete dať na, do nejakej inej databázy, ktorá má malú latenciu, rýchlo sa z nej číta, aby boli hneď k dispozícii, tak na to použijete nejakú serving layer komponentu. A tu píšu, že by to mohlo byť Voldemort, alebo Elephant databáza, alebo Splunk SQL, HBase, alebo Druid. A niektoré sú tu potom píšu, že does it fit, je to vhodné, maturity, či sa ako zdrela je tá technológia, lebo ono sa to veľmi rýchlo mení, vyvíja, easy of use a v akom language. Je ťažké nájsť vhodnú kombináciu. Výhody tej Lambda architektúry sú, že skombinujú real-time a batchové spracovanie, teoreticky umožňujú real-time alebo niečo ako real-time nad obrovským kvantum dát. Retains input data unchanged, čiže raw data sú navždy uložené a keď ich chcete znovu spracovať, ten reprocesovať, tak to máte umožnené. Store immediate stages, ten batch processing, on nefunguje tak, že zober všetky raw data a daj mi rovno výstup, ale robí si nejaké stage. Jedno spracovanie, druhá agregácia, tretia a tak ďalej. A hovoria, že je to veľmi dobré pre debugovanie, že tým pádom viete nájsť chyby vo vašich dátach. Ale má to aj zopár nevýhod. A keď sa na to pozriete, tak si uvedomte, keby ste... Naši inžinieri to nechcú robiť. Naši, keď videli to, povedali, nie, v žiadnom prípade Lambdu v Infináriu nebudeme mať. A prečo? Kde je problém? Ten funnel, ktorý chceme vypočítať, musíte raz naprogramovať tu, v tej in-memory alebo v tej rýchlej vrstve, a druhýkrát ho musíte vypočítať v tej pomalej vrstve na nejakú úplne inú databázu. Tu je to MapReduce job v Hadoope a tu je to niečo úplne iné. Tá istá funkcionalita napísaná v dvoch rôznych jazykoch na úplne iných platformách. A každú zmenu, ktorú budete chcieť spraviť vo výpočte, budete musieť robiť na dvoch miestach. A ľudia z LinkedInu hovoria, že to nie je najlepší nápad, že to strašne potom strácate produktivitu v týme a neviete sa hýbať rýchlo dopredu. A ešte jedna nevýhoda, že say goodbye to system specific features. Čiže keď je Spark na niečo super dobrý a vy to môžete iba v Sparku používať a v Hadoope nie, tak je to smola pre vás. Takže táto architektúra vám neumožní využívať tie výborné veci. Ďalší pán z... A moji inžinieri mi na to poslali, Majo Galik mi na to poslal link, že questioning Lambda architecture a dal to človek z LinkedInu a povedal, že poďme to robiť inak. Poďme, ja to teraz prečítam, lebo dajme všetky dáta do Kafky a uložme ich tam na taký dlhý čas, ktorý kedy budeme potrebovať pre reprocessing. Čiže povedzme si, že 3 mesiace dozadu chceme reprocesovať dáta, ale maximálne 3 mesiace dozadu. Tak nastavme expiráciu v Kafke na 3 mesiace. A všetky dáta pustíme nad súčasnou verziou kódu. Čiže máme funnely verzia 1.0 a necháme si ich zrátať. V nejakom real-time processingu, čiže je to rýchle, a dáme to do nejakej serving databázy. Hopla, znovu timing. A teraz sa náš kód zmení. Máme nový kód, chceme funnel verzia 2.0. Čo spraviť? Zatiaľ naša aplikácia pristupuje k poslednej najlepšej verzii našich dát. Ideme počítať novú verziu dát nad novým kódom a budeme to tlačiť v nový kód do novej tabuľky. Táto tabuľka sa teraz počíta, nie je ešte k dispozícii, nie je hotová a naša aplikácia ťahá to z tej starej. V tú chvíľu, ako sa táto nová dopočíta, nad všetkými dátami od začiatku, to je našej retain period, dostaneme novú verziu dát, túto odpojíme, túto zapneme, túto zmažeme vlastne v tú chvíľu. A meníme si, proste vždy máme jedného akože najčerstvejšiu verziu dát a druhú, tú novú, na ktorej sa práve pracuje, ktoré sa potom stále menia. Že neexistuje, že plus 2, plus 3, je to vždy iba plus 1. Hovoria, že veľká nevýhoda je, že niekde v nejakej serving databáze potrebujete dve tabuľky, akože viac diskového priestoru. A že keď sú tie dáta veľké,
ten stream, ktorý spracovávate, keď je veľmi dlhý, tak potrebujete databázu v tej serving layer, ktorá dokáže veľmi rýchlo zapisovať, potom lejete naraz tomu streamu strašne veľa dát. Ale najväčšia výhoda, že umožní developerom, aby vyvíjali, testovali, debugovali a prevádzkovali ich systémy nad jedným frameworkom. Vyberte si akýkoľvek, ale bude to stále to isté. Oveľa, ako keby oveľa lepšie sa s tým poriadne pracuje. No a keď som našiel tieto informácie, tak som sa pozrel na to, ako vlastne, aký je čas? Máš čas, ale 20 minút, fajn. A ako vlastne funguje Infinario v porovnaní s tým? Infinario dnes, neviem, keď poznáte históriu, začínali sme na SQL, potom sme skúšali NoSQL, nad tým NoSQL, vlastne nám tam dáta z jednej strany stále vchádzali a nad tým NoSQL sme sa snažili robiť queries. A to fungovalo super na malých dátach, a keď tých dát bolo veľa, tak sa to rozpadlo a MongoDB na to absolútne nebolo vhodné. No a potom sme si urobili, potom sme to rozdelili a každý event, ktorý príde do Infinaria, sa zapíše do Monga, do persistentného storage, ale nikdy viac sa odtiaľ nečíta. Druhýkrát sa zapíše do pamäte a v tej pamäte sa spracováva. A to nikdy viac sa nečíta, má jedinú výnimku a to vtedy, keď vypnú elektriku, my potrebujeme reštartovať ten server. Aby sme tie dáta v pamäti nestratili, tak ich načítame z tej persistentnej storage. Queries, všetky query sú vždy nad tými in-memory dátami. A geniálne na tom je, že nad miliardami eventov, alebo nad všetkými dátami, ktoré máme v pamäti, na mnohých serveroch, nám funnel zbehne do jednej sekundy, alebo proste je to strašne, strašne rýchlo. Ale nad touto databázou si ani nemôžeme dovoliť robiť zložité queries nad tým Mongom. Ono je také, ako keby, ono stíha zapisovať tie dáta, keď tam prichádzajú, ale keby som na ňom pustil nejaké extra joby, tak by nestíhal. Proste by sa rozpadlo, prestalo by príjmať dáta, môj job by trval dlhé hodiny a to vlastne nechcem. No a ako by som mohol túto technológiu vylepšiť, alebo aké problémy s tým vlastne sú? Mohli by sme ostať tak, ako sme? No a čo sa nám stalo aj v Pixli? A problémy sú vtedy, keď potrebujeme loadnúť históriu. Práve sme nasadili novú verziu toho nášho InnoF, zmenili sme kód, dáta sa vyhodili z pamäte, potrebujeme ich tam znovu načítať. Ťaháme ich z Monga, alebo my nepožujeme Mongo, ale volá sa to Toku MX, trochu lepšie Mongo. A v tú chvíľu je tento server pod záťažou. To by nebol taký veľký problém, ale on stratí, on nestíha prijímať nové eventy, nestíha ich zapísovať do databázy a niektoré dáta sa nám stratia. To je strašný prúser, to sa nesmie stáť, to je porušenie toho nášho requirementu. A druhá vec je, že čím sú tie dáta väčšie, tým dlhšie trvá ten loading. Na začiatku to je 5 minút, potom to máte hodinu, 2 hodiny, 10 hodín. A ako vždy v týchto prípadoch, rastie to exponenciálne. Takže nemôžete to robiť nad petabajtom, alebo aj nad desiatkami tera to nejde. Funguje to na relatívne malých dátach, niekoľko terabajtových. Poviem niečo k tomu našemu IMF, čiže nepoužívame Spark, nepoužívame Storm, ale vyvinuli sme si vlastnú technológiu, keďže sme s tým začali ešte predtým, ako bol Spark dostupný. A úloha, voláme to IMF, InnoMori Framework, zbiera a analyzuje to eventy a beží to distribuovanie na mnohých serveroch. Je tam taká jednoduchá finta, že prečo je to také rýchle, tak sa páči. To naše IMF, keď máte 40-jadrový server, tak tam spustíme 40 inštancií IMF. Každá inštancia per jedno jadro, to si zoberie svoju 40-tinu rámky a nad touto 40-tinou rámky počíta funnely alebo počítate MapReduce joby. A toto je strašne rýchlo. Môžete mať koľko serverov chcete, čiže z tohto pohľadu nám to IMF strašne vyhovuje ako to fast riešenie. Robili sme nejaké benchmarky a nad 100 miliónov eventov nám to funguje za 0,3 sekundy nad jedným serverom s 20 jadrami. MongoDB to trvá 250 sekúnd
čo je 250 sekúnd je koľko? 5 minút? Ako 4 minúty. Tá istá query. Alebo keby sme mali na funnel v našej aplikácii čakať 5 minút, neboli by ste ochotní. A niekde nejaký Postgre alebo nejaké left joiny v Postgre idú ako keby. To ani nedopehne na veľkými dátami. A ja nehovorím, že teraz to nie je o zápisoch a čítanie, ale o tých analýzach, ktoré na tým robíme. Čiže je to rýchle. My neukladáme alebo nemáme žiadne stage. Všetky dáta alebo všetky analýzy robíme nad surovými dátami. To je strašná výhoda pre developerov, ľahko sa to debuguje, stačí urobiť novú verziu algoritmu a máte lepšie výsledky. Čiže ešte sa dá urobiť taká vec, že výstup z toho IMF dáte na vstup a spracováte to znovu. Čiže je to veľmi flexibilné v tom, čo to dokáže spraviť, ale je to jednoliaté, nie je to univerzálna databáza, je to dobre iba na to, čo my potrebujeme. Napíšeme si v tom funnel, segmentáciu a tak ďalej, ale nie je to ako general purpose databáza. Čo je na tom zlé a na súčasnom stave, vždy keď chceme nový kód, musíme to reštartovať. V tú chvíľu stratíme všetky dáta z pamäte a musíme ich načítať. A keby to bolo rýchle, nebol by to problém, keď to trvá hodiny, tak to problém je. Druhá vec je, že keď chceme pridávať nové servery do toho systému, chceme viac spracovať viac dát, potrebujeme viac pamäte, chceme pridať nový server a naša súčasná implementácia nemá auto load balancing. Čiže takéto veci musíme riešiť, na takýchto veciach musíme pracovať. A teraz tie problematické reloady a ešte ten posledný problém, petabajty na tom nevieme spracovať, lebo petabajty rámky v dnešnej dobe nie je možné, alebo teda cost effective prevádzkovať. Pri reloadoch strácame dáta, to som sa snažil nejakým spôsobom popísať. A čo s tým? Opla. Čiže keby som to dal na tú general architektúru, tak to u nás vyzerá asi tak, že prídu dáta, nemáme tam žiadnu Kafku, nemáme tam žiadnu MQ dnes. Tlačíme to naraz do pamäte, tlačíme to do storage-u, nad pamäťou robíme queries a storage používame na jedinú vec, aby sme z neho občas reloadli dáta naspäť do pamäte. Toto je naša súčasná architektúra, ktorá nám nejak beží a s ktorou máme tie starosti pri reloadoch. No a opla, teraz mám k tomu otázky. Jedna z tých otázok je, že máme pridať Kafku? Dáva zmysel do tejto architektúry to voľné miesto, ktoré tu je, pridať Kafku? Áno alebo nie? Pracuje niekto s Kafkou alebo majú niekto nasadenú? Dano určite má, lebo to môže aj v referenciách, že Visual DNA používa Kafku. A ešte niekto iný? Čiže dáva zmysel dávať Kafku do našej architektúry. Každý event, ktorý príde, patrí do MQ alebo nie? No, malo by to zmysel v prípade, ak by nastala situácia, že to nestíhate spracovávať. Že máte tam nejaký veľký výkyv a jednoducho to nestíhate. Tak to vyrovnať nejak. Presne veľmi dobrý point, že v tú chvíľu, keď máme tie reloady a nestíhame práve teraz spracovávať tie dáta, tak tým, že z tej Kafky si človek ťahá a ten systém by si ťahal pomalšou rýchlosťou, alebo by to jednoducho pauzol na ten čas, kým sa uvoľní a Kafka by mu slúžila ako buffer. Čo je dobrý argument. Ďalší dobrý argument, prečo Kafku? Lebo keď niekto iný si bude chcieť pripojiť nejaký ďalší backend, chce nejakú analytickú databázu, alebo niekto si povie, že Hadoop je správna vec a bude chcieť mať dáta v Hadoope, tak urobí si iba ďalšieho subscribera na našu Kafku a môže si nevyťahovať dáta k sebe. Takže proste pre in-house riešenie je to úplne geniálna vec. Ale Kafka má jednu šiaľnú nevýhodu. A dnes, keď nám prídu dáta a ideme to zapísať do toho storage-u, a môže tam byť nejaký problém, že pošlete request a napíšeme, že je to nevalidný request. Alebo že customer s takýmto ID neexistuje. A keď to dáte do Kafky, zrazu sa to stáva asynchrónnym. Už neviete dať real-time ten request naspäť. Neviete odpovedať na tú správu. A to môže byť veľká nevýhoda. Takže riešenie tohto problému, že nevieme dať error message naspäť, lebo sme to dali do asynchrónnej queue, je napríklad v tom, že pre debugovanie budeme mať takúto architektúru a pre ostrú produkciu takúto architektúru, ktorá už má v sebe aj MQ.
podstate druhá otázka. Mali by ste tam nechať NoSQL? Potrebujeme my v Infináriu v skutočnosti nejaký takýto backend? Lebo tá Kappa architektúra hovorí, že nechajte si všetky dáta v Kafke. Storujte ich tam dlho, ako potrebujete. Kafka to zvládne. A keď chcete reprocesovať, vyťahnite si to priamo z tej Kafky. Nevýhoda, nemôžete dáta meniť, nemôžete ich updateovať a tak ďalej, ale je to ako event sourcing. V tú chvíľu, keď začnete tie dáta vyťahovať, tak si ich spracujete a urobíte s nimi čokoľvek. Kappa nám hovorí, nechajte to v Kafke. Hotovo. Neviete to robiť query, ale to bez tak nepotrebujete, lebo to robíte v pamäti. Aké technológie použiť? Jedno z riešení tých problémov je, že to Mongo by zvládalo... Počkaj, aký je čas? Dobre, ja to možno nebudem komplikovať. Je dobrá otázka, nad akými technológiami to vlastne postaviť. Či by sme my nadalej mali vyvíjať naše IMF, alebo by sme vedeli nájsť niečo štandardné? Či by sme mali ostať pri NoSQL alebo skúsiť nejakú inú databázu? Či by sme mali pridať nejakú ďalšiu databázu do toho systému, aby sme ľuďom napríklad umožnili nejaké ad hoc queries? Lebo to môže byť nejaká výhoda. A samozrejme to MQ. Nebudem to naťahovať, o tom sa môžem porozprávať po diskusii, ale len by som ešte povedal, že rozhodli sme sa to spraviť takto. Alebo toto je dnešný stav mojej mysle, ako by naša architektúra mala vyzerať. Dáta stále pôjdu do persistentného storage a budeme tam navždy uložené všetky dáta. Alebo možno, keby sme mali dobrú skúsenosť s tou Kafkou, tak by sme ten persistent úplne vyhodili. Skúsime aj jedno, aj druhé. Ešte jednu vec, alebo jedna taká myšlienka, že vy niekedy, alebo aj tá architektúra hovorí, že koľko dát dozadu vlastne potrebujete reprocesovať. Potrebujete týždeň, mesiac, rok. Poviem príklad z Pixlu, že oni chceli dáta, niektoré dáta potrebovali real-time, zrátane nad aktuálnymi, najnovšími udalosťami. Ale niektoré dáta, že koľko hráčov si mal 1.3.2010 v hre, tak tie nepotrebuje počítať real-time. Úplne im biznesovo stačí, aby tam niekde bolo napísané, že 1.3.2010 528 tisíc hráčov. Takže je úplne v pohode, aby sme my tie surové dáta prišli, spracovali, uložili si historický pohľad tých dát, agregovaný už nie na úrovni eventu, ale na úrovni dňa, a zahodili detaily. Tieto detaily môžu byť, teda tie agregované dáta môžeme my ukladať priamo v našom IMF, alebo sa môžeme rozhodnúť to poslať do nejakého serving layer. Tu budú staré historické dáta. A tu budú dáta v tej pamäti za posledných pár mesiacov. A keby nám toto fungovalo, queries stále robíme, alebo tá naša aplikácia stále pristupuje iba k jednému komponentu, k tej pamäti. A keby niekto chcel robiť data mining alebo nejaký reporting BI tool si pripojiť, tak si tie ad hoc queries pripojí k tej novej databáze, ktorá bude obsahovať agregované historické dáta, ktoré sa low latency, čiže zobrazia sa okamžite. Takže po týchto skúsenostiach, ktoré s tým máme, sa my budeme snažiť urobiť niečo podobné a napriek nevýhodám tej Kafky, napriek tomu, že nemôžeme odpovedať real-time na udalosti, ktoré prídu, sa ju tam budeme snažiť mať, aby sme nikdy nestratili ani jeden event. To je tá naša hlavná motivácia. A aby sme v budúcnosti mohli paralelne testovať nad produkčným streamom nové platformy, že k tej Kafke pripojíme ďalších subscriberov. Áno. Keď sa v tom history view rozhodnete, že o 2 roky sa chceš spýtať, koľko užívateľov bolo 3.11. online, ale mali iOS prehliadač a ty si to neukladal, tie dáta sú zahodené, čo vtedy? Áno, pokiaľ som to neukladal, tak nebudem mať odpoveď. Zopakujem otázku. Čiže otázka bola, či keď v budúcnosti budem chcieť, už som zmazal dáta a v budúcnosti sa budem chcieť spýtať na niečo, čo v tých historických dátach bolo, či to bude možné.
alebo že či budem vedieť, koľko ľudí prišlo zo Safari pred 5 rokmi. No nie, nebudem. Hej, čiže tie dáta... Biznisu to potom nevadí, hej? No, biznisu takéto staré dáta až nevadia. Oni, biznis človek ti povie, že oni majú nejaký requirement. Že chcú takéto dáta... každý ti povie, ale ja ako autor produktu sa môžem rozhodnúť, že aká je moje policy. A poviem rovno otvorene, že dostanete real-time dáta. My napríklad hovoríme, že real-time dáta... Tu máte kapacitu na 1 miliardu eventov. Na koľko vám vystačí 1 miliarda eventov? Niekomu to vystačí na rok, niekomu na 3 dní. Hej, ale tieto dáta viem spočítavať real-time a staršie dáta budem ťahať z nejakých agregátov. Je to kompromis, ale je to uchopiteľné a zároveň nepotrebujem ukladať tie šialené kvanta dát v tom najnižšom detaile na veky. To je všetko k prezentácii, alebo možno teraz som sa spýtal na otázky k tomu. Alebo ja sa spýtam takto. Po dnešnej prezentácii uložili by ste si svoje dáta v Infináriu? Ja by som mal ešte jednu otázku, keby si sa vrátil k tej vašej technológii po Kappa. Znamená to, že máte in-memory processing a persistent, vracia tie isté dáta, že ten istý kód toho funnelu je na dvoch miestach teraz? Nie. Tu je iba storage, tu sú raw dáta, surové eventy. Keď vypadne elektrika, ťaž si z toho NoSQL tie predpočítané dáta? Nie, tam nie sú žiadne predpočítané dáta, tam sú iba surové dáta. Aha, okej. Okay. Čiže ja v tú chvíľu neviem queries, neviem zrátať funnel. Viem zrátať až vtedy, keď sa mi to dostane sem. Inak, keby som to prirovnal tej Kappa architektúre a povedal by som, že dáta prichádzajú do persistentu, načítajú sa do pamäte a tu sa spracujú. Čiže z nejakého úhlu pohľadu máme dnes zasadenú Kappa architektúru. Hej, ale je to také trošku prekrúcanie. Ale inak... Mňa na tom fascinuje to, že keby sme boli v Silicon Valley, tak by sme to open source dali urobiť z toho Apache projekt a pracovalo by na tom veľa ľudí. Keby sme dnes to info open sourcili, veľmi silno pochybujem, že by sa niekto pustil a že by na ňom pracoval ďalej. Ale všetky tie technológie sú od LinkedInu, Facebooku, Google alebo aj nejakých smiešnejších startupov, sú open source a majú k nim prístup toľký ľudia. A to je možno, že taká naša challenge, že aby sa naše projekty stali svetovými open source jedného dňa. No ešte poviem, že Infinario rastie a keď toto niekoho baví na backende, máme voľné backendové miesta, ľudia, ktorí by sa hrali a zmenili našu architektúru na takúto, a šialne hľadáme niekoho na Angular frontend, lebo naši dizajneri kreslia rýchlejšie, ako to stíhajú náš malý frontendový tým implementovať, takže keď máte chuť, v Infináriu sú dve otvorené aj pre kontraktorov alebo zamestnancov. Ďakujem za pozornosť, páni.